Tento mladý muž sa volá Martin Tam a je to inštruktor aj tohoto, ale dnes sme ho tu poznali ako inštruktora otužovania. Aha. Toto bola tá indícia, ale Martin, ty robíš aj takéto veci s tými ľuďmi, ktoré sú založené na tomto, aj čo Marcel pomenoval. Áno. Čo to je konkrétne? Dajme tomu teda hlbší význam. No, používame dýchacie cvičenie, ktoré ľudí pripraví na tú studenú vodu alebo turistiku v zime v šortkách a učím ľudí vlastne, ako to zvládnuť, ako sa uvoľniť v chlade, ako to prijať. A čo by nám to malo vo výsledku dať? Nie je to určite len prekonanie seba samého, že zvládnem sedieť v jednostupňovej vode. Zdravé cievy ale napríklad. Ale ten výsledok je aký? No, výsledkov je veľa. Niektorí ľudia chodia nachádzať taký vnútorný kľud, keď sa všetko utiší v tom chlade, tá hlava proste taká meditácia. Uh-huh. Niekto zase zdravie posilňuje, niekto adaptuje sa na chlad, čiže lepšie zvláda chlad, potom v zime je to väčšia zábava. Zdravie znamená, že ako mentálne zdravie, alebo mám organizmus trošičku otužilejší? No aj mentálne, aj fyzické, to je prepojené. Ako dlho ste neboli chorí? Asi 5 rokov som stále zdravý. Stále to funguje. Mm. To znamená, že každý deň sa ponoríte do takejto ľadovej vody a... To nie. Do sprchy studenej áno, ale nie. Celý do tej ako vody... Ako často, aby to fungovalo, aby sme si neublížili? Každý ináč, ale ľudia, čo začínajú, taký bežný, tak odporúčam raz do týždňa chodiť do fakt ľadovej vody na nejaké 2-3 minúty. Ak prídem k vám na kurz, za ako dlho ma pripravíte na to, aby som si sadol do takejto ľadovej vody? Vyslovene ľadovej. Do jednosti. Ty na šupu ideš. Na tom kurze to je v priebehu niekoľkých hodín. Ja by som to totiž to vôbec nedokázal. Ja toto je... Ja by si to dokázal. Ale dokázal. Ja idem zo studenou vodou po kolena. Tisíce ľudí to dokázali, ja videl som to. Je to iba o dýchaní? Je to o veľa veciach. Je to v hlave, je to o nastavení. A to je tá moja úloha ľuďom, pomôcť sa tak nastaviť, aby to prijali. Keby som si tam sadol, kričím, alebo pláčem, alebo sa smejem? Hrešíš. No, chlad je len informácia, reakcia a každý reaguje podľa toho, ako reaguje aj v iných extrémnych situáciách. Niekto kričí, niekto plače, niekto dáva vtipy, niekto sa odstrelí myslou, pozornosťou inde. Mm-hmm. Čiže každý je iný. Muži, ženy? Slovák. Ženy častejšie sú hlučnejšie, ale nie je to pravidlom. Ja som pomaličky rozmýšľal nad tým, Marianko. Je viacero známych ľudí inak aj z tejto našej oblasti. Môžeš aj v trenierkách. Pozri sa, v súvislosti s touto výzvou... Postupuješ pánovi Hudákovi. Prezradím ti jedno tajomstvo. Ja, aj tuto môj kolega, my už dlhé roky... Ja už 12 rokov. Ja otužujem 15 rokov. Každé ráno, keď sa osprchujem normálne, tak 2-3 minútky, ale najľadovejšou vodou, aká ale existuje ja si A ja ti teraz poviem, v ktorých hoteloch po celom Slovensku nie je kvalitná studená voda? Presne tak.